Zavítali sme do kraja vinohradov, koní, zubrov a hradov. To všetko nás čaká na úpetí pohoria Tríbeč. Z vejara cyklociest nad Zlatými Moravcami sme si dnes vybrali tú zlatú strednú, po ktorej sa vyberieme trochu do minulosti. Začíname kráľovsky v anglickom parku klasicistického kaštieľa. Cesta plynule prechádza vinohradom do otvorenej krajiny medzi pasúce sa stáda koní. Práve tie sú dôležitým symbolom tohto kraja a sú výrazne späté s jeho históriou. V minulosti sa tu totiž zakladali žrebčíny. Nachádzame sa v malebnom kraji, neďaleko Topolčianok. Dnes sme sa rozhodli navštíviť hrad Hrušov a zubriu oboru neďaleko Loviec. Cestou sme natrafili na takýto krásny žrebčín a máme pred sebou ešte nejaké 4 km k hradu, takže ideme na to. Náročným stúpaním sme prišli až k hradu Hrušov, ktorý je naozaj impozantný. Za stáročia prešiel mnohými prestavbami, no a ako najčastejšie meno jeho staviteľa sa spomína Matúšťák Trenčiansky. S Hrušovským hradom sa spájajú povesti o hrušovských pokladoch. V 16. storočí tu totiž hradná pani údajne pozývala na hrad šľachticov, ktorí jej prinášali cennosti a šperky. Tie potom ukrývala v podzemí hradu, kde ich po jej smrti hľadal nejeden dobrodruh. Väčšina z nich uviazla v pasti nastraženej strážcami pokladu. Aj keď sa neskôr do hrušovského podzemia nik viac neodvážil, o poklady v podhradí nikdy nebola núdza. Chýr o zlate v tríbečských potokoch rozpútal zlatú horúčku a prilákal sa mnoho osadníkov. Zlatú históriu tohto kraja dodnes pripomínajú niektoré miestne názvy ako Zlatno, Zlatnianka či Zlaté Moravce. Návrate do Topolčianok sa vydávame za ďalšou zaujímavosťou pod Tríbečom. Tento raz sme sa vybrali smerom na Žikavu a Lovce. Cyklocesta, ktorá sa ešte chvíľu niesla v znamení koní a žrebčínov, nás napokon zaviedla do zubrej zvernice. Jej dejiny sa začali písať v roku 1958 dovezením prvého zubrieho páru z dnešného Bieloruska. V tom čase žilo na svete sotva 150 zubrov. Ich záchrana a návrat do prírody sa tak stali hlavným motívom a cieľom jej založenia. Cestou do zubrej obory sme niekoľkokrát zmokli. Napriek tomu sme to nevzdali a dopracovali sme to až sem. Zubor európsky je náš najväčší bylinožravec. Vo voľnej prírode bol však úplne vyhubený a tak už dnes môžeme vidieť len v takejto zubrej obore. Najvýznamnejšou postavou v histórii zvernice bol nepochybne Putifar, praotec a zakladateľ rodu všetkých slovenských zubrov, ktorého sem doviezli z Poľska so zubricou Pumarkou. Ich potomok Silák bol prvým zubrom, ktorý prišiel na svet v topolčianskej zvernici. Meno dostal v súlade s medzinárodnou dohodou, podľa ktorej sa všetkým slovenským zubrom dávajú mená začínajúce na Si.